Ahojte, dnes sme tu s firmou Salvena, ktorým sme na ich desiatkách stavieb realizovali anhydritový potier a chceme sa ich opýtať na to, prečo si vybrali anhydritový potier na svoje stavby. Na našich stavbách hľadáme väčšinou riešenia, ktoré sú moderné a praktické. Anhydritový potier používame na našich stavbách preto, lebo nám šetrí čas. S jeho realizáciou sa spája aj menej negatívnych skúseností ako oproti iným typom potieru. Potier nepraská, je rýchly, je dokonale rovný. Zároveň musím povedať, že je to výborné aj pre našich klientov, pretože komfort pri anhydritovom potieri je super v tom, že dokáže výrazne lepšie vodiť teplo. Vaša developerská spoločnosť Salvena s našou firmou Staveo už realizovala naozaj potiery na desiatkách vašich domov a nás tak trošku zaujíma, že prečo ste si zvolili práve potier od Staveo, keď na trhu sú rôzne ďalšie spoločnosti. Z našej strany je to určite preto, že vlastne je tam istota dodržania termínov, vlastne tá kvalita je tiež garantovaná a v podstate nemali sme s nimi doteraz žiadny problém. Sme maximálne spokojní. Super, to nás veľmi teší, že spolupracujeme a naša spolupráca pokračuje. A ešte mám otázku. Myslíš si, že má anhydritový potier zmysel v dome aj pre vašich budúcich klientov, pre ľudí, ktorí si kúpia domy z vašej výstavby? Určite áno. Keďže používame anhydritový potier, oproti cementovému potieru má oveľa rýchlejší nábeh tepla a v podstate klient to uvidí jednak v komforte a jednak v ušetrených nákladoch. Dnes väčšina kupujúcich rieši aj ekologickú stránku stavby, ktorú kupujú. Je to pre nich veľmi dôležité. A ako sa na to pozeráte vy v Salvene? A my sa na to pozeráme tiež rovnakým spôsobom. Sami ako Salvena sme držiteľom ekologických certifikácií a v podstate či už jedná sa o anhydrit alebo o iné typy materiálu na stavbe, stále sa pozeráme na tú ekológiu. A taktiež ekológiu sa dá povedať, že vlastne tiež podporujeme tým, že vlastne anhydritový potier má výrazne lepšie vlastnosti teplnej vodivosti a tým pádom vlastne vznikajú ako keby menšie náklady na vykurovanie. A čo je super na potieri vlastne anhydritovom od firmy Staveo je to, že to priamo miešajú na stavbe a vlastne aj z hľadiska tej ekológie vlastne nám nevzniká nadbytočný odpad. Ako vidíte, anhydritový potier je moderné a funkčné riešenie, ktoré na svojich stavbách používajú aj developerské spoločnosti ako Salvena. Ja ti, Jakub, ďakujem za rozhovor a my sa vidíme pri ďalšom videu.